u ďalšieho videa a v dnešnom videu to budú to, čo som vám sľúbila, ale troška ináč, že to nebudú balíčky, ale je to len jeden pečopák. Dúfam, že vám to nevadí a topánky ukážem tiež, k tomu ešte nejakú sladkosť a ešte k topánkam, čo potrebujem. Jo? No. A bude to na 2 časti, pretože asi sa mi to ani nevojde. A keď áno, tak dobre. No, tak môžeme ísť na to. No, takže prvé dám asi tieto silonky, ktoré sú biele a nebudem ich otvárať. Alebo že by? No, tak ani to nejde. Dobre. Teraz sú biele. Môžem vám ďalej, nebudem proste ukazovať. A teraz to musím otvoriť. A stáli 80. Čakajte, bože, tu bola cena. Nevadí. 83 centov. Ďalej je táto krabica, to značka Lavita, mám to z John Garfieldu a sú to tieto banky a sú fakt na opätku. Že sú to tieto, nie sú najkrajšie, ale už proste nejaké. To vyzerajú. A opäťok má strašne divný. A tieto budú asi aj na prvé sveté príjmanie, ale ja to mám na svadbu. Druhá je taká istá. No, tak mi spadol nejaký doplnok, to neviem. Čiže to zavrieť. No potom tu mám takú tlačku von, to sú už otvorené. Nie, asi ich otvorila až to čekobonci. A teraz mám za ústach toto. A no, takže fakt, rozdelím to na 2 časti, ale no, tak toto boli zatiaľ z dnešného dňa a v ďalšej časti vám ukážem proste môjho nového pečopáka. Tak čusák!